Moje meno je Barbora a toto je môj videovlog. My, ženy, nie sme povrchné. Mama mi stále hovorila, muž nemusí byť pekný, na to sme tu my, ženy. Muž by hlavne nemal byť debil. Vždy je prvorada inteligencia. Sice... Podľa koncepcie fatalizmu sú všetky procesy podriadené nevyhnutnosti, ktorá nenecháva priestor pre slobodu a tvorbu. V podstate je všetko od prapočiatku predurčené. Čo si to myslíš? Niekedy možno stačí... No viete, nemusí byť úplne kulturista, hlavne ak z muža vyžaruje testosterón. Úplne by ste sa ním namazali. No, myslím tým testosterónom. Pokojne mi stačí, ak budem rozumieť všetkému, čo hovorí. Ani ma to v podstate nemusí Boh vie ako zaujímať. To my ženy vieme hravo uhrať. Základom je bohatá strava na bielkoviny. Denná dávka proteínu závisí od váhy jedinca. To vážne? Dneska som dával tlaky na ruky 120. 120? Zajtra dávam voľno. Pozajtra dávam brucho, potom zase voľno a tak dávam hrudník. Poviete si, toto je on. Pri takom sa nemusím ničoho a nikoho báť. Môj ochránca. Hej, ty! Hýbaj sa! Možno to chce muža, ktorý je na vašej vlne. Vnímavého, s ktorým si dokonalo rozumiete. Ben Sherman. Dolce Gabbana. Pietro Filippi. Gent. Mark Spencer. Tommy Hilfiger. Dokonalý chlap asi neexistuje. Tak zdieľajte, šerujte, papa. Tak zdieľajte, šerujte, píšte, papa.